Čaute chalani, takže tak ako som slúbil, tak ideme práve losovať náš turnaj. Ideme vylosovať mužstva do skupinovej fázy, do 4 skupín na náš turnaj Prengo Cup, ktorého sme spolu s mestom Trnava prednádražie organizátori. Ja som podpredseda klubu a teda žrebovanie predbehne do 4 skupín po 6 mužstvách. Všetky mužstvá sú osudi. Keďže nemáme s manželkou po večeroch čo robiť, tak sme si nachystali kinder vajíčka a môžeme pomaly prejsť k losovaniu. My ako organizátor, a teda tým, že sme mali 23 vajíčok žltých a jedno oranžové, tak naše mužstvo sa nachádza v tom oranžovom, takže my budeme vylosovaní ako prvý. Prednádražie Trnava, takže budeme prvý v skupine A. Prvé mužstvo do skupiny B bude vylosované FC Linčianska. Do skupiny C ČSMK Trnava. Prvé mužstvo do skupiny D Dráhovce. Naším súperom v prvej A skupine bude Sifl Bosteros. Druhé mužstvo v skupine B je Profišport. ČSMkou si zahrá Františkovi Lázne. Druhé mužstvo v skupine B je Komplet Hničarovce. Tretie mužstvo do skupiny A je vylosované FC Trnava United. Do skupiny B FC Kamo. Do skupiny C Ževko. Tretie mužstvo v skupine D je LNV DS. Čtvrté mužstvo v skupine A Hearts Trnava. Tak budeme mať derby. Štvrté mužstvo v skupine B Loper z Voderady. To sa rysuje salotárska skupina. C
Merkur Trnava. V skupine B Torpedo Tyrnavius. Predposledným 5. mužstvom vylosovaným v skupine A je Destellere. V skupine B VKP Giants. V skupine C je 5. vylosovaným La Masaja. Do skupiny D pôjde Academica de Polo. Poslednými mužstvami v skupinách budú v skupine A Trnavský výber, v skupine B posledným vylosovaným Udzenáči, v skupine C posledným vylosovaným Atomic, posledným mužstvom vylosovaným je do skupiny D Slavoj Houslice. Takže takto vyzerajú kompletné skupiny. Niekoho sme možno potešili, niekoho nie. A ďakujeme teda za pozornosť a dúfam, že ste sa aspoň na chvíľu cítili ako v skupinovej fáze Ligy majstrov a tešíme sa na vás na turnaji. Nazdar.